Ďalším bodom programu je VZN číslo 9. A to je posledné VZN-ko na toto schôdzu. Je tu Všeobecne záväzné nariadenie obce Dolný Pohaj číslo 9 z roku 2012 o poplatkoch za znečisťovanie vzdušia malými zdrojmi. Obecné zastupiteľstvo v Dolnom Pohaji sa uznieslo na tomto VZN-ku účel nariadenia. Vymedzuje pojmy, povinnosti prevádzkovateľa malých zdrojov znečistovania ovzdušia na území obce Dolné a určuje výšku poplatkov za znečistovanie ovzdušia. Základné pojmy na účely tohto nariadenia sa malými zdrojmi znečistovania ovzdušia. Považujú technologické objekty obsahujúce stacionárne zariadenia na spaľovanie palív s tepelným príkonom nižším ako 0,3 MW, zariadenia technologických procesov nespadajúcich do kategórie veľkých a stredných zdrojov, znečisťovania plochy, na ktorých sa vykonávajú práce, ktoré môžu spôsobiť znečisťovanie ovzdušia, skládky palív, surovín, produktov, odpadov a zachytených exhalátov a iné stavby zariadenia a činnosti výrazne znečisťujúce ovzdušie. Po druhé, prevádzkovateľ malého zdroja sa rozumie právnická alebo fyzická osoba oprávnená na podnikanie. Po tretie, poplatok podľa tohto nariadenia platia právnické osoby a fyzické osoby oprávnené na podnikanie, ktoré prevádzkujú malé zdroje znečisťovania. Povinnosti prevádzkovateľa umožniť prístup zamestnancovi obce k zdroju na účel zistenia množstva znečisťujúcich látok. Po B, oznámiť obci do 15 dní zánik, respektíve zmeny v parametroch či prevádzkovanie malého zdroja. Každoročne do 15. februára oznámiť obci za každý malý zdroj spotrebu palív a surovín, z ktorých znečisťujúce látky vznikajú a ďalšie údaje potrebné na zistenie množstva a škodlivosti znečisťujúcich látok vypustených do vzdušia za uplynulý rok, najmä o druhu kvalitatívnych ukazovateľov palív a surovín, počte prevádzkových hodín malého zdroja znečisteného vzdušia a o druhu a účinnosti odlučovacích zariadení. Po druhé, oznámení podľa odsetu 1 je prevádzkovateľ povinný vypovedať základné údaje z obchodného živnostenského registra miesto prevádzky malého zdroja umiestnený a príkon malého zdroja. Množstvo a druh použiteľných palív a surovín za uplynulý rok, počet prevádzkových hodín malého zdroja, druh a účinnosť odlučovacích zariadení. Po tretie, obec preskúma údaje uvedené v oznámení. Po štvrté, povinnosti podľa odseku 1 sa vzťahujú na právnické osoby a fyzické osoby oprávnené na podnikanie. Povinnosť podľa odseku 1 písmeno C sa nevzťahuje na prevádzkovateľa prevádzkujúceho malý zdroj na plynné palivo. Po šieste, povinnosť platiť pri poplatok. Povinnosť platiť poplatok sa nevzťahuje na fyzické osoby prevádzkujúce malé zdroje s tepelným výkonom do 50 kW, pokiaľ nie sú pravidelne používané na výkon podnikateľskej činnosti. Za pravidelnosť sa v tomto prípade považuje, že bez použitia zdroja sa nedá príslušná podnikateľská činnosť vykonávať, pričom perióda jeho použitia môže byť rôzne dlhá. Paragraf 4. Prevádzkovateľia, ktorý nepodľahuje oznamovacie poplatkové povinnosti. Poplatková povinnosť sa nevzťahuje na malý zdroj prevádzkovaný obcov, malý zdroj prevádzkovaný s školou, materskou a inými školskými zariadeniami. Obce je malý zdroj prevádzkovaný organizáciou poskytujúcou všeobecne prospešné služby v oblasti sociálnej pomoci a humanitárnej starostlivosti. Podľa je malý zdroj prevádzkovaný fyzickou osobou, zdroj nie je pravidelne využívaný na podnikateľskú činnosť, podľa je na všetky druhy krbov v podnikateľských objektoch. Paragraf 5. Sú výšky poplatkov. Poplatok pre malý zdroj sa určuje na kalendárny rok paušálnou sumou do výšky 663,87 eur. Poplatok za malý zdroj spaľujúci pevné palivo dokážu spotrebované k začiatku tonu. Tam máte tie sumy, neviem to čítať, voľné brikety, uhlie, lignit, čiernové, koks, to už u nás ani snáď nikto nepoužíva, drevené brikety, pelety, drevo, ťažký vykurovací olej, ľahký vykurovací olej, nafta. Štvrté je poplatok za malý zdroj spaľujúci plynné paliva za každých spotrebovaných aj začatý 1000 m³ zemný plyn a propán bután 1 euro na rok. Po piate k vypočítanému poplatku sa za každých 25 kW výkonu aj začatý malý zdroj pripočíta 3,50 eur. Po šieste pre ostatné malé zdroje výška poplatku určuje na individuálne maximálne 663,87 eur na rok. Ročný poplatok prevádzkovateľa pozostáva zo súčtu poplatkov za všetky ním prevádzkované malé zdroje v obci. Poplatok je splatný do 15 dňov nadobudnutia právoplatnosti rozhodnutia. Paragraf 6. Spôsob platenia poplatku obec Dolný preskúma údaje o
vydá rozhodnutie o určení poplatku. Poplatok je splatný do 15 dní po nadobudnutí pravoplatnosti rozhodnutia o výške poplatku. Sankcie za nesplnenie povinnosti je možné uložiť. Pokutu to 663 eur, či to je tá výška, čo má byť celá maximálna. Pokuty a poplatky uložené obcov sú príjmom obce. Procedúra nám chýba. Kontrolu dodržiavania ustanovení tohto všeobecného nariadenia vykonáva opäť s prostredníctvom starostu obce povedených zamestnancov obce a hlavného kontrolóra zánik zdroja. Prevádzkateľ povinný zaplatiť okrem poplatku určenom podľa skutočnosti úplne roka aj poplatok za to obdobie roka, v ktorom znečistilo vzdušie, než došlo k zániku malého zdroja. Spoločnosť na poplatok je príjmom rozpočtu obce, použitie poplatku je účelovo viazané na ochranu životného prostredia obce a na zabezpečenie výkonu úloh štátnej správy ochrany ovzdušia prenesených na obec. Čiže pokuty a tieto poplatky sa môžu použiť iba na ochranu životného prostredia. Za nesplnenie povinností prevádzkovateľov bude obec postupovať podľa paragrafu 8 zákona 401 o poplatku za znečistenie ovzdušia. Není neskôrších predpisov. Sankcie sú príjmom rozpočtu obce. Podľa tohto nariadenia sú povinné postupovať všetky subjekty, dňom jeho účinnosti zmeny a doplnky schváluje obecné zastupiteľstvo. Dňom účinnosti tohto záväzného nariadenia o poplatkoch sa za znečisťovanie ovzdušia malými zdrojmi sa zrušuje VZN číslo 2/2003 o poplatkoch za znečisťovanie ovzdušia malými zdrojmi vyvesené na úradnej tabuli 12.1.2012. Nech sa páči, vaše podnety, poznámky, námety. Ja som sa teraz zastavím zemný plyn a propán bután s poplatným eurom za, 10, za každých 1000 metrov kubický. A tu sme máme tento bod povinnosť podľa odseku 1 písmenu C sa nevzťahuje na prevádzku, ale toho prevádzku, co mali zdroje na príjemné palivo. Tu sa nám asi nejak sa nám tam dostalo nejak omylom. Táto veta tu nemôže byť. Nie, tam je, že povinnosť podľa toho C-čka, keď si pozrieš, že každoročne oznamuje obci a tak ďalej potrebné množstva znečistujúcich látok vypustených do ovzdušia najmä od druhu, kreá ukazovateľov palív surovín, počte prevádzkových hodín, že nemusíš preukazovať doma plyn, nepreukazuje tieto veci. Áno, ale tá veta je zlá, lebo povinnosť sa nevzťahuje. Musí tam byť proste, že oznámi len kubíky. On, keď tam dáme, že sa toto nevzťahuje na ňo a potom mu to spoplatníme, on musí... Ale len kubíky, len kubíky, to si musí priznať ako daň, to musí sám si priznať. A keď je to tak, jak to hovorí Dušan, mňa to nepasuje. Tak keď si priznávaš daň z nehnuteľnosti, tak neoznamuj, neskúma nikto proste, čo si kto podá, napíše, to tam je. Takisto tu každý podnikateľ, čo spáli za každých 1000 metrov kubických, 1 euro. Ale tu, kdežto je, že do 15. februára on oznamuje, ktorý znečistuje látky, z čoho vznikajú znečistujúce látky. Áno, to mi je jasné, že my slyšíš tieto brikety a tieto veci, že čo fakt znečistujú moc. Len či tá veta potom, aby si to niekto nevyložil, že on nemá povinnosť do toho 15. februára to oznámiť. Lebo aj on má povinnosť oznámiť, keď má 10 000 kubíkov spálených, že spálil toľko kubíkov a zaplatí 10 eur na rok. Keď má 1000, tak euro. Keď má 3 000. Vieš, o čom hovorím? Dobre, ale údaje potrebné na zistenie množstva škodlivosti znečistujúcich látok vypustených do ovzdušia. To je v poriadku, to sú všetky tie veci, ale každoročne do 15. februára nám to musí oznámiť aj ten, ale len tie kubíky. Z tohto si to podľa mňa môže vyložiť tak, že on do 15. februára nemusí to oznamovať a potom zase má vyrúbený poplatok a na základe čo? Potom by tam mala byť veta, že prevádzkovateľ na malý zdroj na plynné palivo oznamuje iba množstvo spálených. No však to myslím, že táto veta do podľa
dáme tam, že povinnosťou podľa odseku 1 písmeno C, nie že nie vzťahuje, ale na prevádzkovateľa prevádzkujúceho malý zdroj na plynné palivo oznámiť. Povinnosťou prevádzkovateľa malého zdroja znečistenia na plynné palivo je oznámiť do 15. februára množstvo spotrebovaného plynu. Alebo nechať tú vetu tak, že nevzťahuje sa na to a túto rozdeliť. Každoročne do 15. februára oznámiť obci za každý malý zdroj spotrebu palív a surovín. Takže vlastne tam, takže to tam môže. V dvojke tam je. Áno, musí ju uberť množstvo. Je povinný. Ale akurát tam nie je ten dátum. Že... Akurát tam nie je ten dátum. Ale to dáte to je. No potrebujeme tam dostať ten dátum, že aj tí nad ním to musia do 15, mali byť do 15 februára to hlásiť. Je tam ústavné, že podľa odseku 1 písmeno C. Sa nevzťahuje. Dobre, ale to je, že sa nevzťahuje. Dobre, ale potom 5-ka... Ale 5-ka hovorí, že povinnosť podľa odseku 1 písmeno C sa nevzťahuje na prevádzkovateľa. Čiže celé to C-čko sa nevzťahuje, čiže ani dá. To je podľa C-čka a týto C-čko rušuje. Dvojka. To je v poriadku, že 5-ka, ja by som to nechal, ale skôr by som tam doplnil jeden bod, že prevádzkovateľi a prevádzkujúci malý zdroj na plynné palivo sú povinní do 15. februára, tak je to tu 15. februára oznámiť. Alebo sem doplniť k tej 5-ke s výnimkou dátum, že neplatí jednotka písmeno C na prevádzkovateľa a prevádzkujúci malý zdroj na plynné palivo s výnimkou oznámiť obci do 15. februára množstvo. Tým pádom nám vypadáva ten dátum, že sem doplní. Nevzťahuje sa písmeno, teda jedna písmeno C, s výnimkou splnenia si povinnosti dátum 15. februára, alebo nejak to tam doplní, že toto platí, 15, alebo toto rozdeliť. Každoročne do 15. februára, dvojbodka, že? Ja by som tam dal 6. bod. Prevádzkovateľ, prevádzkujúci mali hneď za to, že tú povinnosť sa nestiahuje táto na ňo, ale zase musí do 15. februára oznámiť množstvo. No však to môžeme aj do tej 5-ky doplniť. Tak môžeme aj do 5-ky, no. Povinnosťou zostáva dátum oznámenia skutočnosti. Sa nestiahuje prevádzkovateľ majú palivo. A nemôže to byť tej dvojke, ten dátum? Nie. Alebo tam doplniť, oznámení podľa odseku 1 písmeno C. Najneskôr do 15. nasledujúceho roka. Lenže, to je písmeno 1 odsek, oznámení podľa odseku 1 písmeno C je prevádzkovateľ povinný uviesť. Písmeno C, a to sa na plynárov nesťahuje. To sa nesťahuje na plynárov práve že. Ale tuto môžeme vyhodiť ten odsek 1 písmeno C. Toto oznámenie je povinný dať každý, aj ten plynár, čo má teda naplný kotol. Nemusíme mať oznámenie, nie? Veď základné údaje z obchodného registra musí dať, lebo tým dokáže, že je živnostník a že sa o to týka, nie? Miesto prevádzky, umiestnenie, typ,
množstvo a druh použitého paliva. Tak sem dajme oznámení, podľa... To podľa odseku 1 písmeno C vyhodiť. Oznámení je prevádzkovateľ povinný uviesť do 15. februára dvojbodka. Tieto veci. Ale to... Všetky musí uviesť do 15. Všetky tam máže počet prevádzkových hodín malého zdroja. Druhá účinnosť odlučovacích zariadení. Lebo tu je napísané, že tí, čo majú plyn, tak len metre kubické, 1000 metrov kubických rovná sa nedajú. Ale to zase nám hovorí Peťka. Peťka nám hovorí o tom, že to nemusí on dokladovať. To je 1C, je povinnosť všetkých, je to tam všetko vypísané. A bod 2 je v oznámení, treba uviesť toto. A keďže Peťka povinnosť sa nevzťahuje na prevádzkovateľa malých zdrojov, tak on neuvádza druhá činnosť odlučovacích zariadení a tieto veci. Keď vypustíme toto, lebo dvojka potom zostáva zase iba pre tých, čo sú povinní z 1C. Takže tá dvojka neplatí ani pre tých, čo majú plyn. No nie. No ale keď dvojke vypustíme, že v oznámení je prevádzkovateľ povinný najneskôr do 15. februára uviesť toto, tak v peťke... Nemôžeme spraviť isto bod pre tých, čo majú plyn, niekto tam je zrozumiteľné, lebo že vyslovene len na to plynné palivo a tam majú všetky veci rozpísané, čo uvádzajú a dokedy uvádzajú. Ve tých asi neviem. Tak potom zmeníme bod 5 tak, že nebudeme sa oddávať na písmeno, teda odsek 1 písmeno C, ale napíšeme povinnosťou prevádzkovateľa prevádzkujúceho malý zdroj na plynné palivo je nahlásiť do 15. februára iba množstvo spotrebovaného plynu. Ale to iba nie, množstvo. No, ja by som to tak dal. Keď tam nedám iba, potom tam musíme nechať toto tiež, že toto všetko sa ho netýka. Keď tam dáš, že iba nahlásiť, tak dajte tam, tak aj iba. Prevádzkovateľ, prevádzkujúci, malý zdroj na plynné palivo, je povinný do 15. februára oznámiť obci množstvo spotrebovaných metrov kubických za uplynulý rok. Krátka píšeš? Takže bod 5 povinnosťou prevádzkovateľa. To jakým spôsobom sa? Čo? Realizuje. To je na to nejaký formula? Nejaké tlačové? Nie, je na to. Je. Je na to tlačové? Na to. Tak potom sa tam ešte musí odjaviť, že... si vypísať to tlačové, čo lebo oznámiť. Nie, ešte doplniť bod, že teda... Je to prílova. Dobre, takže bod 5 bude vznieť povinnosťou 3000 metrov kubických a zloží. Ja som si splnil. Povinnosťou prevádzkovateľa prevádzkujúceho malý zdroj na plynné palivo je oznámiť obci do 15. februára skutočnú spotrebu za skutočnú spotrebu plynu za predchádzajúce obdobie, predchádzajúci rok. Použité palivo je len ten plyn. Toto sa nám tých plynárov jedná. Tí ostatní sú jedno a druhá. Prečítaj nám to krátko, jak to znie. Povinnosťou prevádzkovateľa malého zdroja znečistenia na plynné palivo je oznámiť obci do 15. februára skutočnú spotrebu plynu za predchádzajúci rok. Môže byť? No, a doplníme tam aj tú vetu, že tieto tlačivá sú na obecnom úrade. Však viem, ale aby vedeli teda tí podnikateli, že kde si to tlačí. Tak to bolo tam zaslúžiť formou, čo
tlačiva. To môžeme dať do spoločných ustanovení. Nahlásiť formou vytvorenia tlačiva. Môžu byť na internete, napríklad písané tlačivo. To nepísané na internete, len tak všeobecne, že... Tlačivo, že si môžu stiahnuť, to dáme to na internet. To áno, to na internet, ale nie sem to dávať. Nie, dám. Nie, dám. Rozumiem. Tlačivo sa dá na internet, aby sa mohli doma stiahnuť. To by sme mohli do tých spoločných ustanovení teda doplniť. Nakoniec, že... Čo sa týka, že poplatok je príjmom rozpočtu a použiť sa na ochranu vzdušia. Za nesplnenie povinnosti prevádzkovateľ bude vôbec postupovať podľa toho. Sankcie sú príjmom rozpočtu obce. Tlačivo je dostupné na obecnom úrade. Povinné tlačivo. Predpísané tlačivo. A nemalo by to byť v paragrafe 6, je spôsob platenia poplatku. To je spôsob platenia. To je platenie. A je už to už zadal. To nie je uvedenie. Môže byť oznámenie. Oznámenie. My vydáme rozhodnutie a potom bude nadobudné rozhodnutie, musí nadobudnú právoplatnosť. Potom má 15 dní na to, aby to uhradil, takže to bude v tom tlačivé už ďalší postup. Takže dobre. Bude, kde to... Takže najprv dáme ešte nejaký návrh pozmeňujúci, alebo ešte dáme hlasovať za pozmeňujúce návrhy. A tam takže... je ten v tom formulári aj podpis toho, aj? Mm-hmm. Osoby počne sa majú, proste nemôžu doručené elektronickou formou. Mm-hmm. Nie, len si to môže do nás stiahnuť, vyplniť, podpísať a priniesť. Jasne. Takže dám hlasovať, kto je za to, aby sa prijal pozmeňujúci návrh v paragrafe 3 odstavec 5 v znení povinnosťou prevádzkovateľa prevádzkujúceho malý zdroj na plynné palivo je nahlásiť do 15. februára skutočný stav spotrebovaného paliva. Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Konštatujem, že toto pozmeňujúci návrh bol prijatý. A ešte druhý pozmeňujúci návrh, doplnenie paragrafu 10, spoločné ustanovenie vetov, predpísané tlačivo je dostupné na obecnom úrade. Tak sme to hovorili. Kto je za to, aby sa táto veta doplnila do paragrafu 9? Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Konštatujem, že tento doplňujúci návrh bol jednohlasne schválený. Teraz dám hlasovať, kto je za to, aby sa všeobecne záväzne nariadenie obce Dolného aj číslo 9/2012 o poplatkoch za znečisťovanie vzdušia malými zdrojmi prijal s pozmeňujúcimi návrhmi v paragrafe 3.5 a v paragrafe 9 spoločných ustanoveniach. Kto je za to? Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Konštatujem, že VZN číslo 9 o poplatkoch za znečistenie vzdušia malými zdrojmi bolo jednohlasne schválené.